schudla viac ako 10 kg a vyzerá famózne. Môže za to aj veľa práce? Skvelá herečka Zuzana Mauréri totiž aktuálne hviezdi už v dvoch najsledovanejších seriáloch našej televízie. Ty musíš ukázať, že vieš pevne držať lopatu v ruke. A hlavne, musíš byť temný. Pohrebák musí byť temný. Tak toto je najnovšia tvár Zuzany Mauréri, ako Julia Horvátová riadi rodinný biznis pohrebníctvo. A mne sa to veľmi páčilo. Na to, aký to bol rock'n'roll, keď sme to robili, scenár sa mi veľmi páčil, takže to bol hlavný dôvod, prečo som do toho išla. Komediálny seriál sa celý odohráva v rodine Pipasíkovcov, ktorá prevádzkuje pohrebnú službu. Sú podľa skvelej herečky slovenskí diváci pripravení stráviť takýto čierny humor? Neboj sa, bracho. Lenin ti bude závidieť. Ježiš, to ja neviem. Nech sú, alebo nie sú, mi to úplne jedno. Ja si myslím, že základ je, keď nás to baví, tak to je hlavný predpoklad, že to bude baviť aj ľudí, či sú na to pripravení, alebo nie sú. Maskovanie mŕtvych či organizovanie pohrebov však nie je jedinou Zuzaninou úlohou. Exceluje totiž aj v tretej sérii Kriminálky za sklom. Som úplne tá zlá. Úplne tá zlá, to nie je u mňa také prirodzené, alebo sa to neočakáva, tak tým viac. Zastaraných zbraní máme plno. Delá tanky. Automobilový park je hotové múzeum. Jana Balogová, prezývaná tiež Kosatka, vystupuje v Kriminálke ako ministerka obrany. Úlohu tejto mrchy, ktorá je prepojená s mafiou, si Zuzana užíva. Teraz ako pre herečku je lepšie hrať práve takéto negatívne postavy? Nie je to jedno, hlavne nech je o čom. A tu je o čom? Tu je o čom. Myslím, že je. Je to možno v málo slovách, ale vo veľmi výrazných situáciách a pre mňa je to tak odlišné, lebo aj v tej druhej sérii vlastne už to bolo naznačené, že ja sa z toho teším, že som tam. Erika Barkolová, televízia.